Ja som celkom spokojný, prvý zápas som hral veľmi dobre. Tam som aj koncentráciu držal, vlastne aj servisom ma podržal v dôležitých chvíľach, som sa nesplašil a hral som tak pokojne. No už v tom druhý zápas tam boli vidieť, že ten chlapec bol skúsený a vlastne si robil som jeho čo chcel. Ja som sa snažil iba občas vzdorovať, ale viac menej nemal šancu dávať vzdor. Sa snažil nejakú dlhšiu loptu, tak som ja pokazil, lebo som bol pod tlakom tým, že on hneď dobre zahral, že neurobil vlastne chybu a tak. Je veľký rozdiel medzi úrovňou Futures turnajov a týmto challengerom? Videl si to pri tých hráčoch? Tak podľa mňa je to tak, že táto kvalifikácia sa tak vyrovná také silnejšie hlavnej súťaži na tých Futuroch. A tá hlavná súťaž to už je veľmi veľký rozdiel. Je to, už to hrajú inak, nerobia lacné chyby, už sú viac koncentrovaní, vedia si tú taktiku lepšie pripraviť. Je to veľký rozdiel podľa mňa. A aké sú tvoje plány turnajové do konca roka? Chcel by som ešte skúsiť nejaké future, ak budem mať čas, ak mi to škola samozrejme povolí, pretože začínam vysokú školu teraz.